Pred 13 rokmi sa súčasťou lesnej pedagogiky stal projekt s názvom Čo šepká les. Jeho cieľom bolo rozvíjať environmentálne povedomie u detí, naučiť ich poznávať prírodu a pochopiť význam rastlín a zvierat na zemi. S jeho myšlienkou prišiel inžinier Slavomír Kicko zo Žarnovice, inak predseda obvodnej poľovníckej komory v Žiari nad Hronom. Od samého začiatku projekt podporovali odštepný lesný závod Žarnovica a kaštieľ s múzeom vo Svetom Antone. V júni, v mesiaci poľovníctva a ochrany prírody, sa začali organizovať súťaže. Po úspešnej premiére boli opäť v roku 2012 pritom aj žiaci žarnovických škôl. Sa na organizovaní druhého ročníka prírodovednej súťaže Čo šepká les vo Svetom Antone podieľalo okrem obvodnej poľovníckej komory Žiar nad Hronom
a odštěpného lesného závodu Žarnovica, už aj ďalších nie menej ako 15 inštitúcií a subjektov zo školstva, verejnej správy, lesného hospodárstva a podnikateľského prostredia. Zúčastnilo sa ho 45 žiakov 4. až 6. ročníkov vybraných škôl z okresov Banská Štiavnica, Krupina, Žarnovica a Žiar nad Hronom. Súťažilo sa v disciplínach poznávanie zvierat, stromov, stôp zverí, hlasov vtákov, poľovníckych psov, pohorí regiónu, zhotovenia krmidiel a sadenia stromčekov. V prvom ročníku deti strieľali zo vzduchoviek, v druhom ročníku na lejzrovej strelnici. V prvom ročníku maľovali plagát, ako dieťa vníma svet. V druhom ročníku písali poviedku o lese. Súťaž sa vyhodnocovala v kategóriách jednotlivcov a trojčlenných družstiev. Úspešne si v nej počínali žiaci žarnovických škôl. Kolektívnu kategóriu vyhrala základná škola na ulici Fraňa Krála v Žarnovici, pred základnou školou Štefana Mojzesa Žiar nad Hronom a základnou školou Andreja Kmeťa Žarnovica. Žiaci troch najlepších škôl obsadili aj prvé tri miesta v individuálnej kategórii. Zvíťazil Patrik Maslen zo základnej školy na ulici Fraňa Krála v Žarnovici. Pred Petrom Trubanom zo základnej školy Štefana Mojzesa Žiar nad Hronom a Samuelom Debnárom zo základnej školy Andreja Kmeťa Žarnovica. Poľovníci, lesníci, pedagógovia a členovia ďalších spolupracujúcich organizácií opäť dokázali, že im nie je ľahostajný osud našej prírody i mladej generácie. Podujatie pomáhalo k zmyslu plnému tráveniu voľného času detí a vytváralo ich kladný vzťah k prírode. Inžinier Peter Kicko, prednosta obvodného lesného úradu Žarnovica. Inžinier Štefan Orolín, riaditeľ lesov Banská Bela. Verím, to všetko nám vyšlo. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prišli mene múzea vo Svetom Antone. Tešíme sa už teraz na... Aby ste vedeli, že kto kde bol na stanovišti, tak ja by som to začal tak. Ďakujem pani inžinierke Dudíkovej. Samozrejme, že táto akcia by nemohla, proste tie ceny boli také, aké sú. Thank you.
alebo si rozdiel s náhradníkom, tak si rozdiel. V družstvách získala dobre. Základná škola Andreja Kmeťa Žarnovica. Poprosím celé družstvo. Tretie miesto, ale takže pani učiteľka, jeden môžeme poprosiť odovzdať. To je tretia cena. Tretie miesto získava Základná škola Štefana Mojzesa Žiar nad Hronom. Prvé miesto v súťaži družstie vyhráva Základná škola Fráňa Krála Žarnovica. Poprosím aj pani učiteľku. Najprv pani učiteľku. Zaužívam. Tretie miesto v jednotlivcoch získava Samuel Debnár zo základnej školy Andreja Kmeťa v Žarnovici. Bolo to prvé, ale nevadí. Veríme, že cena ti, že ti cena prinesie radosť. Druhé miesto získava Peter Trubán, Základná škola Štefana Mojzesa zo Žiaru nad Hronom. Iste budeš mať z toho. Nebude sa, máš čas, máš čas. Celkovým víťazom v kategórii jednotlivcov sa stáva Patrik Maslen zo Základnej školy Fráňa Krála Žarnovica. Peťo. Peťo, najprv diplom. Gratulujem. Dobre teba. Vyskúšaj, či ti bude. A nie, že pojď máme domov teraz. Vieš, s pána Mičaťom domov. Ty ideš na bicykli cez rýchle. Vyskúšaš si ešte, áno. Víťaznú školu, ktorá si príde prevziať celkovú cenu našej súťaže, čo šepká les. Je to Základná škola zo Žarnovice. Myslím, že Fráňa Krála však. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne.